narodil sa nám. Počúvaj, Slovensko, Ježiš je tvoj Boh, narodil sa nám. Pochválený buď Ježiš Kristus. Najdôležitejšou otázkou Vianoc je, narodil sa v tvojom srdci malý Ježiško? Áno. Tak urob všetko, aby v tebe mohol rásť. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako my odpúšťame svojim vinníkom, a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milostí plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježíš, ktorého si Panna Betléme porodila. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešni, teraz i v hodinu smrti našej. Ježišu, požehnaj, ja volám teba. Naroď sa aj vo mne, neopúšťaj ma. Neopúšťaj ma. Milovaný, už svätý biskup Cyprián, mučeník, povedal túto vetu: nikto nemôže mať Boha za otca, kto nemá cirkev za matku. A toto je motto i tohto príhovoru. Aby sme si uvedomili, že cirkev samotná je rodinou, v ktorej je otec, v ktorej je matka a v ktorej sme všetci, okrem jediného Ježiša Krista, deťmi, ktoré sú adoptované. To znamená, rodičia nás prijali, pretože oni chceli. List Rímanom 9. kapitola 8. verš hovorí: to znamená, že nie telesné deti sú Božími deťmi, ale deti prisľúbenia sa považujú za potomstvo. Takisto 1. Petrov list 1. kapitola verše 17, 18, 19 a ďalej hovoria: a keď ako otca vzývate toho, ktorý súdi bez nadržania osobám, každého podľa jeho skutkov, žite v bázni v čase svojho pobytu na zemi. Veď viete, že zo svojho márneho spôsobu života, zdedeného po otcoch, boli ste vykúpení nie porušiteľným striebrom alebo zlatom, ale drahou krvou Krista, bezúhonného a nepoškvrneného baránka. Veď ste sa znovu zrodili nie z porušiteľného semena, ale z neporušiteľného, Božím slovom, živým a večným. Prvý pápež apoštol Peter hovorí, že spôsob života, ktorý dedíme, nielen našu genetickú výbavu, ale aj všetko ostatné, bez vykúpenia je iba márny. Čiže všetko to, čo so sebou prinášame do Božieho kráľovstva, do cirkvi, je iba naša vlastná slabosť. Ďalšia dôležitá vec. Cirkev nik nemôže vlastniť. Hoci Božie slovo pozná ako základ cirkvi. Cirkev, ktorá je v domoch, v domácnostiach, a hoci v cirkvi existujú rôzne služby, dokonca aj ten, ktorý je biskupom, po grécky episkopos, nazýva ho len správcom, nie majiteľom. A všetci ostatní,
ako hovorí ten istý prvý pápež svätý Peter v svojom prvom liste 4. kapitole. Podľa toho, kto aký dar dostal, slúžte si navzájom ako dobrí správcovia mnohotvárnej Božej milosti. A v Skutkoch apoštolov v 20. kapitole nám hovorí apoštol Pavol. Dávajte pozor na seba a na celé stádo, v ktorom vás Duch Svätý ustanovil za biskupov, aby ste pásli Božiu cirkev, ktorú si získal vlastnou krvou. Cirkev patrí tomu, ktorý si ju získal svojou vlastnou krvou. V prvom liste Timotejovi v 3. kapitole sa dozvieme, veď kto nevie viesť svoj dom, ako sa bude starať o Božiu cirkev. A ďalej pripomína, aby si vedel, ako si máš počínať v Božom dome, ktorým je cirkev živého Boha, stĺp a opora pravdy. Tretia vec. V Božej cirkvi síce existujú služby a existujú tri základné hodnosti. A tie hodnosti sú podľa apoštola Jána v prvom liste v 2. kapitole hovorí: napísal som vám, deti, poznali ste Otca. Napísal som vám, otcovia, poznali ste toho, ktorý je od počiatku. Napísal som vám, mládenci, ste silní, Božie slovo ostáva vo vás a premohli ste zlého. Máme jasne, že ide o čas, ktorý je strávený s Kristom, v Kristovi a pre Krista. Apoštol Peter ďalej pozbudzuje: a ako novonarodené deti túžte po nefalšovanom duchovnom mlieku, aby ste od neho rástli na spásu. A potom pripomína, že úlohou v Božej rodine, ktorou je cirkev, je niečo, čo môžeme kľudne nazvať pasívnym. Totiž hovorí v 5. verši: dajte sa vbudovať aj vy ako živé kamene do duchovného domu, do svätého kňazstva, aby ste prinášali duchovné obety, príjemné Bohu skrze Ježiša Krista. Lebo výsledkom Božieho jednania s cirkvou ako rodinou a s každým z nás, ktorý túto rodinnú opateru prijímame, je 9. verš. Ale vy ste vyvolený rod, kráľovské kňazstvo a svätý národ, ľud určený na vlastníctvo, aby ste zvestovali slávne skutky toho, ktorý vás tmy povolal do svojho obdivuhodného svetla. Milovaní, toto je program v Božej rodine, ktorý nám dáva samotný apoštol Peter, apoštol Pavol, a ktorý nám Božie slovo prisľubuje. Modlíme sa sami za seba i za všetkých, ktorých Boh si vybral, aby v tomto programe našli svoj život a aby dokázali svoj život vložiť, tak ako nás tu upozorňuje, do tohto duchovného Božieho domu. Pochválený buď Ježiš Kristus. Narodil sa Kristus Pán, veselme sa. Z rúže kvietok skvitol nám, radujme sa. Z života čistého, z rodu kráľovského, Kristus Pán narodil sa. Pane, zmiluj sa.
Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, uslíš nás. Kriste, vyslíš nás. Oče z nebies Bože, Zmiluj sa nad nami. Synu, vykupiteľu sveta Bože, Zmiluj sa nad nami. Duchu Svätý Bože, Zmiluj sa nad nami. Sveta Trojice, jeden Boh, Zmiluj sa nad nami. Ježišu, pravý a jediný Syn Boha Otca, Zmiluj sa nad nami. Ježišu, ktorý si sa pre našu spásu stal človekom, Zmiluj sa nad nami. Ježišu, ako slovo nebeského Otca a Duchom Svätým v panenskom lone Márie počatý, Zmiluj sa nad nami. Ježišu, z Panny Márie narodený, Zmiluj sa nad nami. Ježišu, Matkou Máriou v jasliach uložený, Zmiluj sa nad nami. Ježišu, prichádzajúci na svet anielmi oslavený, Zmiluj sa nad nami. Ježišu, bdejúcimi pastiermi navštívený, Zmiluj sa nad nami. Ježišu, láskou Jozefa a Márie obklopený, Zmiluj sa nad nami. Ježišu, svätým Simeónom v Duchu Svetom spoznaný, Zmiluj sa nad nami. Ježišu, Simeónom ako meč srdce Panny Márie prenikajúci predpovedaný, Zmiluj sa nad nami. Ježišu, prorokyňou Annou ako Boží dar velebený, Zmiluj sa nad nami. Ježišu, krutým kráľom Herodesom nenávidený a prenasledovaný, Zmiluj sa nad nami. Ježišu, múdrcami uctievaný, Zmiluj sa nad nami. Ježišu, pravý a jediný Syn Boha Otca svetu darovaný, Zmiluj sa nad nami. Ježišu, svetlo sveta, zmiluj sa nad nami. Ježišu, kráľ pokoja, miluj sa nad nami. Ježišu, Pán pánov a kráľ kráľov, Zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, ktorý snímaš hriechy sveta, Uslíš nás, Pane. Baránok Boží, ktorý snímaš hriechy sveta, vyslíš nás, Pane. Baránok Boží, ktorý snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Modlíme sa. Bože, ktorý si nám daroval svojho jednorodeného Syna, narodeného z Panny Márie, naplň naše srdcia svojou láskou, aby sme mohli žiť v radosti z tajomstva jeho narodenia a dosiahli večnú slávu skrze Krista, nášho Pána. Amen. Sláva Otcu, i Synu, i Duchu Svätému. Ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Pastier sa narodí, ovečky vyslobodí. Pri Betlémskom salaši, radujme sa, veselme sa, válasi. Pri Betlémskom salaši, radujme sa, veselme sa, válasi. A teraz na záver by sme ešte sa prihovorili modlitbou k tomu, čo bolo povedané otcom Dávidom. Aby sme si tak pripomenuli niektoré veci a zároveň aj odprosili nebeského Otca za všetko, čo sme urobili my, tento národ, tento svet, voči Bohu, voči jeho synovi. Všemohúci Bože, vo svojej nekonečnej prozreteľnosti si v plnosti času zjavil svetu svojho jednorodeného syna Ježíša Krista. To bola odpoveď tvojej nesmiernej lásky padnutému ľudstvu, aby si skrze neho zjavil seba samého. Aby mohlo prísť na svet dieťa podľa Božieho poriadku, musí mať svoju biologickú matku. Ty si vyvolil novú Evu, presvetú pannu, Bohorodičku, aby bola dôstojnou a neporušenou archou pre počatie a príchod tvojho syna na svet. Syna, ktorého si poslal vydať svedectvo o tebe, ako o otcovi všetkého stvoreného. Syna, ktorý potvrdil, že nik nepríde k otcovi iba cez neho. Ak ho príjmeme, získame ako jeho adoptované deti duchovnú matku, cirkev, ktorá nás bezpečne vovádza
do spoločenstva s Bohom Otcom. Áno, je tu čas, aby sa Boží Syn narodil pre nás a v nás. Aby zažiarilo jeho svetlo všetkým ľuďom dobrej vôle. Preto chceme i dnes na tomto mieste priniesť nádej večného života v prítomnosti samotného všemohúceho Boha, Otca všetkých, ktorí uverili a vytrvali v učení Ježiša Krista, jeho Syna. Lebo ako tvrdí Žalm 11, Pán prebýva vo svojom svetom chráme. Pán tróni na nebesiach. Jeho oči hľadia na úbožiaka. Jeho zrak skúma každého človeka, ale bez očistenia svojho srdca od bahna hriechu to nie je možné. Preto príjmi, nebeský Otče, naše verejné pokánie za všetku neveru, rúhania a odmietanie Teba, Otče, ako jediného pravého Boha, stvoriteľa všetkého, Otca milovaného Syna Ježiša Krista. Nebeský Otče, zmiluj sa nad nami. Nebeský Otče, zmiluj sa nad nami. Za popieranie Tvojho Syna ako Boha z Boha, bez viery, v ktorého nie je večnej spásy. Lebo kto popiera Syna, nemá ani Otca. Kto vyznáva Syna, má aj Otca. Nebeský Otče, zmiluj sa nad nami. Za verejné popieranie cirkvi, ako duchovnej matky, bez ktorej nie je možné mať Boha za Otca. Nebeský Otče, zmiluj sa nad nami. Za odmietanie učeníctva v Ježišovi Kristovi, skrze ktoré sa bezpečne stávame adoptovanými Božími deťmi, prijímajúc Pannu Máriu ako osobný testament Ježíša, Božieho Syna pod krížom v jeho slovách: hľa, tvoja matka. Nebeský Otče, zmiluj sa nad nami. Za totálnu uzurpáciu a devastáciu Kristovej cirkvi jej súčasnými štruktúrami, ktoré sa zmenili na nástroj moci vládnutia vo svete. Tie namiesto povinnosti dohliadať na súlad s Kristovým učením otvárajú dvere satanizmu, okultizmu a sexuálnym úchylkám, čím inštitucionálne nahrádzajú vieru cirkvi, zakotvenú v Božom slove a celej jej tradícii falošným a podvodným učením. Nebeský Otče, zmiluj sa nad nami. Za odmietanie umrtvovať svoje pozemské údy, smilstvo, nečistotu, vášeň, zlú žiadostivosť a lakomstvo, ktoré sú dnes bežne tolerované aj najvyššími predstaviteľmi kresťanských cirkví. Nebeský Otče, zmiluj sa nad nami. Za vlážnosť a neochotu tých, ktorí sa chcú nazývať Božími deťmi a bratmi či sestrami, odmietnúť ponúkanú otravu, či pod vplyvom tejto vnúcovanej propagandy menia smer svojej budúcnosti z radosti nebeskej slávy na temnú hrôzu pekelného ohňa. Nebeský Otče, zmiluj sa nad nami. Nebeský Otče, je čas, v ktorom sa môžeme a máme tešiť z Tvojho najväčšieho daru, ktorým je Tvoj Syn Ježiš Kristus. Nech je Matka Cirkev, ktorá je jeho dielom, bezpečným útočišťom a ochranou na ceste spásy všetkým ľuďom dobrej vôle, ktorí chcú vložiť svoj život do Tvojich rúk, ako Tvoj Syn v hodine smrti, keď vyriekol slová: Otče, do Tvojich rúk porúčam svojho ducha. Nech tých, ktorí sa úprimne zjednotili so slovami pokánia, naplní svetlo prichádzajúce z výsosti a pohľad na narodeného Božieho Syna je podobný úprimnej radosti pastierov, ktorých si vyvolil Otec za prvých zvestovateľov Božieho evanjelia. Nech je pokoj ľuďom dobrej vôle, požehnané sviatky narodenia Božieho Syna
vám všetkým Pán Boh zaplať. Búvaj, dieťa krásne, uložené v jasle. Búvaj, búvaj, pachoľa, milostivé Jezuľa. Budeme ťa kolísať, aby mohol dobre spať. Ježišku náš milý, aby sa ti snili veľmi krásne sny, veľmi krásne sny. Na záver by som poprosil našich drahých duchovných otcov, keby vyprosili požehnanie pre nás, pre toto mesto, pre Slovensko i pre celý svet. Pán s vami. Nech vás, vašich drahých, celé toto mesto, náš slovenský národ a všetkých ľudí dobrej vôle žehná, uzdravuje, nech vloží radosť viery, silu nádeje a moc Božej lásky do každého srdca, ktoré príjme toto požehnanie, všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom.